Maťo, takže ty si mi tu dal strašne veľa papierov s mojimi výsledkami a s nejakými odporúčaniami. Tak poďme si to prebrať. Tak môžeme ísť postupne. Prvé vyšetrenie si mala kvapku krvi. Z kvapky krvi zisťujeme objektívne data. Jasné, že táto metóda má nejaké hranice, ale dokážeme zistiť, čo sa týka ako keby preťaženia organizmu, keď sú tam rôzne zápaly, ale najdôležitejšie, čo vidíme, je dehydratácia organizmu. A to je kľúčové niekedy u športovcov a hlavne keď vidia, ako tie krvné elementy vyzerajú, že tie ruloformy, že ako tá krv vyzerá, že potom viaže menej kyslíka, proste, že tam je ako keby problém. Takže tam to bolo ako keby jednoznačné, že treba zlepšiť pitný režim. A pitný režim, už sme sa o tom rozprávali, že ak sa dá zlepšiť, že teraz sú v móde elektrolyty, alebo sa tomu hovoria jonty, alebo jontové nápoje. Čo sa týka elektrolytov, tak dôležité, aby tam bol sodík, aby tam bol magnézium, aby tam bol draslík a vápnik. A potom tie elektrolyty fungujú tak majú, že sa ten organizmus hydratuje, lebo niekedy, napríklad aj ty si hovorila, že piješ celkom dosť tekutín, ale niekedy ľudia pijú kvantitu, ale nepijú tú kvalitu. Takže ten pitný režim by mal tak vyzerať, že rozdeliš si to ako keby na tretiny, že jedna tretina môže byť tá klasická voda, tretina môžu byť minerálne vody a tretina tento elektrolytový, kde je veľa sodíka, no nie je veľa sodíka, viacej sodíka a tá energia, lebo to potom funguje takým spôsobom, že sa rýchlejšie naťahuje do bunky voda. Takže to keď začneš robiť, tak potom krásne objektívne znova, keď prídeš, vieme si nádherne potvrdiť, že áno, že zlepšila si pitný režim. Lebo to sa bežne deje u športovcov, že pijú kvantitu, ale nepijú ako keby kvalitu a ono sa to potom prejavuje aj na výkonnosti, pretože máš menšie straty, ako keby tekutín, menšie straty minerálov a vieme, že svaly fungujú takisto od minerálov, takisto mozog funguje, neurotransmitery, takže je to kľúčové, čo sa týka pitného režimu. Takže to si mala tú jednu vec. Potom druhé vyšetrenie, čo si mala ako keby reakciu autonómneho nervového systému na športový výkon a na regeneráciu, že ako vyzeráš. To si mala, musím povedať, že luxusne, takže to je výhoda, že ty si profesionálka, takže si vieš ako keby tú regeneráciu dobre podchytiť, len akurát si dosť dobrý príklad, len keby si náhodou tú regeneráciu nemal dobrú podchytenú, tak to znamená, že ako keby že niečo robíš zle, že naozaj, že ten pomer medzi tým výkonom a regeneráciou nie je akože dobrý. Lebo to je kľúčové z dlhodobého hľadiska, keď sú tam tie lebo sú tam tie únavové indexy rôzne a tie, keď sú ako keby zvýšené, tak potom môže neskôr sa spraviť to, že sa naruší tá regenerácia, že potom nezregeneruješ tak, jak potrebuješ, nepodáš dobrý športový výkon a najhoršie. A tam, sorry, že skáčem na to, a tam môže byť aj chorá? Akože keď mám akože tú horšiu regeneráciu, tak môže byť častejšie aj chorá? Presne, jeden faktor je imunitný systém nabieha, že proste ti klesnú niektoré zložky imunitného systému, takže automaticky zvýšená chorobnosť a potom najhoršie je, že sa to prejaví únavové zranenia. Šlachy a tak ďalej. Takže potom aj následne, keď bolo niečo chronické, že boli nejaké traumy, tak tie posttraumatické ako keby artrózy, čo sú možno na klboch, tak to všetko sa potom ľúbi akože aktivovať. Takže tá regenerácia je naozaj dôležitá a hlavne je to dôležité tomu, že prevencia. Lebo prevencia je najdôležitejšia. Keď už sa niečo stane, tak je akože problém, ale toto máš takisto, musím povedať, moc výborné a takto aj celkovo, keď vyhodnocujeme športovcov, tak to naozaj vidíme, že niekto to robí naozaj na profi úrovni. Keď sme videli, že aké máš záťaže, jak sa dokážeš doregenerovať, takže máš to veľmi dobre podchytené. Lebo keby si to tak nemala, tak by si také výkony nepodávala a dlhodobého hľadiska by si to ako keby nevydržala. Takže to bolo vynikajúce. Tam je ešte dôležité povedať iba to, že napríklad keď sme riešili ten spánok, že to bol ako jediný parameter, ale to sa bežne u športovcov deje, že ako sme sa spomínali, že autonómny nervový systém reaguje, že máme ten plyn, ten sympatikus, parasympatikus, brzdu, musí to byť v rovnováhe a každý šport ako keby provokoval ten plyn proste. A ten nervový systém sa niekedy nedokáže ako keby tak skľudniť, aby sa aktivovala tá brzda, aby sme potom lepšie regenerovali. Tam pomáhajú rôzne faktory, masáž a tak ďalej, ale niekedy keď sa cestuje do zahraničia, jetlag a tak ďalej, tak nám to všetko ako keby narúša, ako keby ten cirkadiálny rytmus, potom je problém so zaspávaním, ale potom sú tam látky ako napríklad magnézium, tryptofán, ktorý dokážu výborne pomôcť, že upokoja nervový systém. Magnézium je vynikajúci minerál a hlavne chalatová forma, nielen pre športovcov, pre všetkých, že skľudní nervový systém a tryptofán je antagonista kortizolu, on tvorí zase serotonín, takže skľudní nervový systém plus podporuje tvorbu melatonínu, takže sa lepšie spí. Takže to je taká jednoduchý, dobrý základ. No ja mám akože celkom, okrem tých jetlagov, keď cestujeme, dosť aj problém taký, že možno niekedy na tých tréningoch prepálim a potom večer ma tak všetko bolí, že nemôžem zaspať, že normálne, že to telo nevypne.
To na to akože tiež slúži tento double shot? Áno, presne, lebo ako keby máš zvýšený tónus svalový a prakticky to magnézium, aj ten tryptofán on pôsobí tak antagonisticky, to sa povie tak, že máš zvýšené napätie a zrazu ti znižuje napätie. Máš hypertónus a robí ti normotónus a že relax. Takže to je výborné pre športovcov, že naozaj potom ti to podporí aj spánok, lebo tam je to, však máš Oura Ring a ďalšie merač na sebe zariadenia, čo merajú, lebo tam je viacero faktorov, ktoré ako keby tú odozvu autonómneho nervového systému ako keby zvyšujú a jedna vec je aj ten tréning. Že niekto, keď dá aj neskorých hodinách tréning alebo stimulanty, alebo potom to môže byť kľudne svalovica, tak treba pomôcť tomu nervovému systému, aby sa tak celkovo upokojil a toto je tiež taká možnosť, že jak sa to dá. Poďme ďalej, potom prišla tá nepríjemná časť. Áno. Ten beh nepríjemný, ktorý trval strašne dlho a bol veľmi náročný. Tam skús to nejako že zhrnúť, že čo sme tam vlastne robili. No, pri tomto vyšetrení to je profesionálna športová ergospirometria záťažová a tam proste zisťujeme, ako čo sa týka metabolizmu človeka a výkonnosti, keď to poviem tak pre pochopenie. A sú nejaké parametre, že žena toľko a toľko rokov v rámci VHO, že či si OK. Potom sú tam parametre z hľadiska športovcov. Takže tu zase, v celom videu ťa iba chválime, tam zase tie parametre boli ako keby, jak som to hovoril, že pre pochopenie, aby ľudia pochopili, že to sú iba orientačné parametre, že dajme tomu, že fakt dobrý športovec má 100, fakt dobrý športovec a ty si to mala napríklad, že 150. Takže to už je taký nadštandard, by som povedal. A takých, to je naozaj vidieť, že dlhodobo natrenovaná, naozaj výkon, dynamika, proste tie parametre sú úplne niekde inde, čo je fakt super. Len potom zase sa nám tam objavili iné veci, ktoré musíme riešiť. A hlavne čo sa týka tepov, že vieme ešte doladiť ako keby tvoj výkon v tých iných zónach, ktoré ty možno ako tento športovec nepotrebuješ, ale keď to doladíme, tak automaticky si ešte zlepšíš tie parametre, ktoré už teraz musím povedať, že máš dosť dobre, lebo aby si zlepšila tak ako keby adaptabilitu aj na iné zóny, v ktorých ako keby že nie si doma. A to automaticky potom zlepšuje celkový ako keby športový výkon. Takže to vieme porovnať, to vieme riešiť pomocou tých tepov, čo sa na to vypracuje tá nová tabuľka, že v ktorých proste si dáš nejaké tie tréningy, aby sme viacej ako keby začali meniť ten metabolizmus, aby sme ho trošku... To sú tieto zóny, že? Tá zóna 1, 2, 3, 4 a tak ďalej. A sorry, že som ti do toho skočila. My sme sa bavili už predtým, že ja som mala veľa tréningov, mávam veľa tréningov v tej vysokej tepovke a že mi chýbajú tie tréningy v tej nízkej tepovke. A skús vlastne teraz mi vysvetliť, že prečo je to dôležité, prečo proste nemôžem len búchať na lapách a zabávať sa. No áno, je to aj zase, na druhej strane je to aj obrovská výhoda pre teba, že ten tvoj metabolizmus ti dovolí ísť do tej obrovskej dynamiky, síly, výbušnosti, toto je zase obrovský benefit, ale zase na druhej strane je dôležité ako keby v tých nižších tepoch si vybudovať to, aby si trošku zmenila ten sacharidový metabolizmus, viacej ako keby na ten tukový, čo ty až tak nepotrebuješ, lebo nie si nejaká vytrvalostná, že teraz pôjdeš behať ultramaratón. To síce nie, ale keď my chudníme vlastne do tých váhových kategórií, tak prioritne chcem, aby vlastne tie prvé mesiace tej diety to išlo hlavne s tukou. Áno, a to je dôležitý parameter, pretože ty keď teraz máš tieto tepy svoje nájdené, tak ty teraz za normálnych okolností v tých svojich tepoch chudneš, si prevažne na sacharidovom metabolizme a chudneš ako keby na ten tukový prepínaš minimálne. Ty napríklad teraz, keď budeš v diete, tak ty teraz komfortnejšie schudneš do tej váhy, pretože na základe tých tepov a na základe, čo ti vypracujeme tabuľku, tak ty na základe toho sa prepneš potom na ten ako keby tukový metabolizmus. A to je výhoda aj nie len pre teba, ale aj pre obyčajných ľudí, lebo kvôli tomu, že veľa ľudí, poviem teraz všeobecne, že niekto sa snaží ako keby chudnúť, ale oni chudnú v zlých tepoch. Míňajú zbytočné sacharidy, glykogén a proste naozaj ten tukový metabolizmus sa tak neprepína. A výhoda je, že naozaj keď na základe týchto testov, keď sa trafia tie jednotlivé tepové zóny, tak potom ten človek si ako keby naťahuje tú časť, poviem príklad, že niekto takto funguje na sacharidoch a takto iba na tukoch. A pomocou týchto tepových zón a v tréningoch, tepových zónach si začne ako keby tú tukovú krivku zväčšovať. Tak automaticky potom je viacej na tuky a je to lepšie z hľadiska chudnutia do formy a je to ako keby
menej roboty, je to viacej muziky za menej peňazí, že to poviem tak, lebo takto v tých tepoch tí ľudia sa trápia, míňajú glykogén, zbytočne proste vôbec ako keby na ten tuk nesiahali. Potom musia ísť do veľkého deficitu a tak, takže tuto, keď sa to dobre zakombinuje aj s deficitom, tak potom tie výsledky sú rýchlejšie. Dobre, čiže ja tu mám, že ten Fed Max, to je to, že kedy najviac spalujem tuky. Presne. Čiže tu mám nejakých plus minus nejakých 150. Čiže keď ja si dám tréning, kde budem mať 150 tepovku, tak vtedy vlastne pôjdem hlavne páliť tie tuky a budem ako keby predĺžovať toto, čo si ty ukazoval, hej? Tam máš ešte ďalšie parametre, čo sa týka tepovky, len to sme sa tiež rozprávali, že budeme ťa musieť, proste budeš musieť byť trekovaná, aby si proste vedela, že tie tepy. To bude dôležité aj pre tvojho trénera, že pekne on bude sám vidieť, že hlavne potom ako aj restuješ, ako aj regeneruješ a ty potom aj zbadaš jednu vec, že v určitých tepoch potom podáš možno aj lepší výkon, že keď sa dokážeš v tom ako keby hľadať, lebo dokážeš vydať potom ešte viacej energie, že menej ako keby menej energie minieš a podáš ako keby lepší výkon a potom ešte aj rýchlejšie zrestuješ. Takže ono to je... To znie jak doping. Áno, ako sa to hovorí, ťažšie sa to už robí, ale je to prakticky iba o tom kvalitnom naplánovaní. Data už máš, teraz ešte nejaké meracie zariadenie, čo už sme prakticky tiež riešili, takže automaticky už to je iba nastavovanie a vyhodnocovanie. Čiže vlastne tvoje odporúčanie pre mňa je teda zaradiť nejaké tie aktivity v tej nižšej tepovke, presne, že čo sme sa bavili, že máš svoje tréningy, jeden si necháš ten, ktorý máš rada a potom sa tam začne, čo sa týka tých silových, ktorých máš a potom ten druhý, čo máš, tak tam už sa začneme viacej ako keby orientovať na tie iné zóny a tam sa to potom vyhodnocuje objektívne, že ty sama zbadáš, že proste, že potom si bola na niečo zvyknutá a tebe sa ten výkon ešte začne ako keby predĺžovať. Okay. Lebo jednoducho, ako sme to sa o tom bavili, že silný motor, ideš obrovské bomby, ale za nejaké obdobie minieš dosť veľa ako keby energie. A toto spôsobí to, že silný motor, pôjdeš bomby, ale ako keby ten výkon si predĺžíš. Takže to bude lepšie pre teba ešte. Ešte jedna otázočka, že vlastne my keď zapasíme na kola, tak tam máme medzi tými kolami pauzu. Čím bližšie sa ten zápas blíži ku koncu, tak mám pocit, že ďalšiu prestávku, že tak menej sa dávam dokopy, že už som taká unavenejšia a že do ďalšieho kola idem proste viac unavenejšia a bez menšej energie. Tam vlastne my to asi vieme tiež spraviť nejakým tréningom, nie? Toto ti presne spraví to, že prakticky, že jak si, poviem tak, že prvé 2-3 kola, že si ideš proste, lebo tam máš ten motor, ten výkon a proste míňaš. A potom prakticky sa ako keby už dostávaš na to, že na tú hodnotu, že už to ako keby dochádza, ale my teraz pomocou tohto to natiahneme. Takže to je, čo si hovoril, že sa cítiš, jak sa cítiš v určitom kole, tak my ti ten, ako keby ten komfort z tých prvých kol natiahneme do tých posledných. A ono sa to krásne dá, lebo ty si zase nie nejaký extrémny vytrvalec, vieš, že to je, takže tam iba je to úprava tepov, úprava tréningu a tam by sa potom muselo nastať zrazu iba to, že niekto by povedal, že budeš mať dvojnásobné kola, čo sa reálne ako keby nestane. Ale ono sa s tým krásne takto dá hrať a jednoducho sú to objektívne dáta a objektívne sa to dá aj reálne spraviť, lebo toto už je ako keby monitoring a hľadenie ako keby výkonu už na takej profi úrovni, lebo tam už jednoducho vieš, čo máš regenerovať, vieš, ktoré doplnky a tak ďalej, ale toto už je trošku už taká analýza dát a vyhodnocovanie, lebo každý športovec má nejaké individuálne nastavenie, aby sme ťa vedeli vyšpičkovať do toho maximálneho výkonu. Dobre, čiže ak som to správne pochopila, tak stále gro je zdravá strava a proste čerpať energiu hlavne z tej stravy a potom dajme tomu, že tých 5-10% tých vrcholných je tá správna suplementácia, ktorú si mi tu ty dal. Áno, presne, lebo toto je najväčší problém, že je to naopak. Ľudia to stavajú na výživové doplnky. My robíme s výživovými doplnkami, ale sú to len doplnky. Takže bez toho, že niekto má dobrý spánok alebo dobrú stravu, ako už robíme reálne s profi športovcami, však riešime aj takéto veci, ale už by sme tieto veci nemali riešiť, že niekto mi povie, že spí 4 hodiny a potom mi povie, že zle regeneruje. Takže už u toho športovca už musí byť nejaká zodpovednosť. Ale potom zase, keď sú vysoké ako keby nároky, tak tá strava nám zase už nepomáha, hlavne v profi športe, tak už si musíme pomôcť s niektorými dôležitými mikronutrientami. Tak preto tam máš napríklad glutamín, ten podporuje imunitný systém, lepšie podporuje regeneráciu. Je to aminokyselina, ktorá má veľa klinických reálnych štúdií, čo sa týka regenerácie, plus je to vegan, čo je úplne vynikajúce, plus výborne robí aj zo svalovú hmotu to, že
ľudia nenaberajú, proste robí to kvalitu a hlavne dôležitá je tá regenerácia, lebo glutamín sa využíva vo viacerých biochemických procesoch a je to taká limitná, že chýba a málo sa o nej hovorí. Glutamín, veľa ľudí o tom nevie a dôležité aj jesenné mesiace imunitný systém podporuje. Akože má veľa benefitov, regenerácia, imunita, takisto tam je ľudia, ktorí majú intolerancie, senzitivity, črevný trakt regeneruje, to je tiež klinicky potvrdené, naozaj tam toho veľa a plus tvorí sa kyselina glutamov a z toho sa potom tvorí taký neurotransmiter, upokojený nervový systém, čo tiež dobre pre športovcov, takže regeneruješ, si aj akože upokojená, spolu s chelatom, magnézium, výborná kombinácia. A ty si mi dal túto, že glutamín mám papať aj ráno, aj večer. Áno, určite dobre. Áno. Vždycky a kľudne si ho môžeš dať aj proste s hocičím, hlavne aby si ho proste vypila. Môžeme akože toto zverejniť, to dávkovanie, áno, ktoré si... 5 gramov ráno, 5 gramov večer a či si to dáš do čaju, do džusu, proste len aby si to hlavne dal. Dobre, potom tu mám ráno ešte kreatín. Ten je tiež veľmi ospevovaný influencermi, tak... Áno, kreatín je teraz úplne, že topka, dosť je riešený a hlavne kreatín robí to, že ako sme viacej razy už hovorili, že on zvyšuje výkon. Dajme tomu, že po 4 týždňoch sa ti telo nasytí s kreatínom a urobí to, že ti zvýši celkovo dynamiku, silu, výbušnosť. A to je iba o tom, že tebe sa denne tvorí gram kreatínu, ty zrazu budeš dávať viacej, takže to je iba o tom, že ty, alebo hoci kto z nás tvorí kreatín, ale telo má nejakú rezervu na to nasytenie. Ty si s týmto exogénnym vonkajším kreatínom urobíš to, že si nasytíš tú hodnotu, čo telo ešte dovolí, ale čo z normálnej stravy nemá šancu. Ono sa to automaticky prejaví viacej ATP energie, viacej máš silu a viacej ideš do výbušnosti a zase nie je to nejaké až mega zázračné, že zrazu je to niekedy až moc ako keby prehnané, ale kto pozná svoj výkon, tak za ten mesiac už začne pociťovať, že naozaj že tá sila je lepšia, výbušnosť je lepšia, keď je telo nasytené. Potom zase vznikne že to cítiť viac, potom znova tým, že pôsobíme na svalovú silu, to má zase pôsobí na svaly sa nám trošku zhypertrofujú a znova sa nám viacej nasítia. To je tiež taký dobrý kruh, ale na kreatín treba teraz mysleť, lebo to je iný zdroj energie a hlavne dôležité je to, že aj to vyhodnotiť, lebo poznáš sa aj tréningy, že mám teraz kreatín, že som sa niekde inde posunul. Proste každý doplnok je treba ako keby nejak vyhodnotiť objektívne, že či funguje. Dobre, ja mám jednu takú otázočku. Lebo kreatín viaže vodu v tých svaloch, že? A že čo s tým, keby sa náhodou stalo, že začnem priberať? To sa kľudne môže stať, lebo kedysi sa kreatín dával, že sa dávala aj tá nasycovacia fáza a tí ľudia sa reálne zavodnili, len štúdie, ktoré teraz boli, sú také, že dajme tomu, ja si dám nasycovačku, ty nie, urobia nám testy, zistíme, že sme na tom narovnako. Ty bez nasycovačky, ja z nasycovačku. Ale niektorí ľudia na to reagujú tak viac, že sa začnú ako keby, on naťahuje vodu, takže treba začať ako keby 3 gramy, nejaký týždeň, 2 a vyhodnocovať to, sem tam skočiť na tú váhu, pozrieť, že či sa ten človek ako keby nezalieva, lebo športovci, atletika, bojové športy ako ty, takisto nie je to dobré, lebo automaticky ideš do objemu a sa spomaluješ. To je zase v kulturistike, kde to je, ale keď si to budeš kontrolovať, že tie 3 gramy, tak to bude OK. To si ešte povieme potom. Dobre, ráno mám ešte omega-3. Omega-3, my sme stredná Európa, nemáme more, omega-3 nám chýbajú. Určite neužívať omegy 6, 9, tých my máme veľa. Omega-3 nemáme more proste. A u športovcov sú dôležité, sú silno protizápalové aj na kĺby. Dá sa povedať, každý športový výkon alebo zápas, sú tam aj mikrotraumy, omegy. U športovcov hlavne využijeme ten protizápalový účinok. Ja som, že mám benefit na kardiovaskulárny systém, protirakovinový, ale u športovcov aj u ľudí, ktorí majú zápaly, chronické zápaly alebo posttraumatické, alebo nejaké pourazové, alebo keď sú nejaký problém, tak omegy sú čisto protizápalové. A to je takisto, my stredná Európa by sme mali užívať nielen športovci, všetci non-stop. Dobre, potom tu mám na tréningu Hypofit, čo je vlastne jonťák v skratke. Áno. Pitný režim sme takisto riešili, že je tam tá voda, minerálne vody a potom používať, hlavne teraz, keď sú horká, či si v hale alebo vonku, proste tie straty minerálov sú veľké a to potom nechceš, lebo keď sa to nejakým spôsobom nabehne, že sú tie straty veľké, tak sa to prejaví na svalovom tónuse, výkone a tak ďalej. Takže kvalitný pitný režim je základ a to si mala ty ako keby jediný výkričník, že si ho máš zlepšiť. Potom, ak som to správne pochopila, že dám ten tréning a potom si mám dať BCAčka. Áno, BCAčka majú výhodu,
že je tam aminokyselina leucín, ktorá je takisto dosť preskúmaná a je silno antikatabolická. Veľa, šport je proste katabolický dej. Veľa ľudí si myslí, že počas športov výkonu si nejak formuje postavu, ale určite nie. Svaly dostávajú zabrať a potrebujú doregenerovať. Viem, že BCAčka boli demonizované, že nefungujú, že to je zbytočnosť. My ich bežne používame v traumatológii, to som viacej razy spomínal, že máme profesionálne športovca, zranený, príklad zranené koleno, má operáciu kolena a nechceme, aby mu svaly atrofovali, aby sme ho potom rýchlo v rámci rehabilitácie dali dokopy. Takže BCAčka, kombinácie glutamín, kreatín, to sú, dokážeme kvalitne ovplyvniť ten metabolizmus u svalov. U teba je to kľúčové kvôli tomu, že BCAčka takisto budeš sama pekne cítiť, že menšia svalovica a rýchlejšie doregeneruješ. To bežne ľudia používajú, keď chodia, už sa to dostáva medzi obyčajných ľudí, turistiky, keď niekto ide lyžovať, proste lepšie sa mu potom lyžuje. A u športovcov je to dôležité, lebo leucín, valín, izoleucín, telo si ich nevie tvoriť, sú iba v kvalitnom meste, zase nie si typ, že každý deň dávaš stejky. Výhoda je, že takisto sú rastlinné a jednoducho hlavne ten leucín sa stará o to, že bolo veľa klinických štúdií, jak mení ako keby chémiu svalu, že vo svale máš myostatín, to je, že ten ti blokuje ako keby, aby sval rástol, každý to na základe epigenetiky, potom tam máš myoglobín, jak máš krvi hemoglobín, potom je tam myoglobín, tam je dosť veľa ako keby takých parametrov a tento leucín vie krásne ovplyvniť tú chémiu svalu, že urobí tam také prostredie, aby lepšie regeneroval a toto aj veľa ľudí sa pýta, že či ich dávať pravidelne. Určite BCAčky a proteín pravidelne, pretože na jednej strane doplňame dôležité mikronutrienty, ale na druhej strane ten organizmus, keď vie, že dostáva tieto mikronutrienty, tak sa aj trošku inak správa. Lebo aj boli rôzne klinické štúdie, napríklad ja to budem užívať dosť nepravidelne v rámci mojej prípravy, ty pravidelne a ty budeš regeneračne úplne niekde inde, jak ja, čo to dávam, že pocitovo. Potom máme zase poobedný tréning, tam sme tiež riešili vlastne ten jonťák a ten pitný režim, potom zase po tréningu BCAčka. A máme tu už večer a tam máme vlastne ten magnézium chelát, o ktorom sme sa bavili, tryptofán a znova ten glutamín. Ty to máš celé založené, lebo stravu máš kvalitnú, to je základ a tebe chýbajú iba dôležité mikronutrienty. Tak preto glutamín, čo sme sa už rozprávali, chelát a tryptofán to máš na zlepšenie spánku. Magnézium chelát všeobecne dosť upokojuje nervový systém, proste to každý cíti to magnézko. Tryptofán, čo sa týka serotonínu, to je vynikajúca vec, ale tryptofán je potom prevažne, ľudia ho najviac užívajú na jeseň, keď začne sa skracovať deň, že je veľa tmy. Lebo serotonín ti veľmi dobre, slnečné žiarenie ti podporuje hormón šťastia serotonín a cez zimu býva menej serotonínu, vtedy je tryptofán, alebo u ľudí, ktorí majú problém ako keby zaspať, že upokojí. My to bežne používame u športovcov, keď chceme upokojiť, že má niekto vyhypovaný nervový systém, veľa tréningov a tak, a keď to chceš tak prírodne skľudniť, je to akože výborná kombinácia. Dobre, a ešte do toho skočím. Keď napríklad sa cítim akože riadne vynervovaná večer, tak môžeš si dať aj 2 tabletky toho tryptofánu. Kľudne zbiješ manžela a dáš si tryptofán. Nie, manžela nechcem byť zas. Takže určite áno, ale hlavne tryptofán treba to, že on nabieha tak za také 3-4 dní akože má nábeh, tak postupne akože ide. Takže kľudne môžeš a dôležité je ho dávať nálačno alebo na taký polulačný žalúdok, pretože my máme... Čiže ešte pred večerou? Áno, keby sa dalo, ale ešte lepšie ho využiješ, lebo my máme tryptofánu dosť, jeho veľa banány, proste v síroch, v mese, len tá aminokyselina, ona je taká pomalá, ona sa slabo využije v organizme. Preto využijú doplnok, je tiež dôležité dať ako keby nálačenejší žalúdok, aby sa rýchlejšie využilo, lebo iné aminokyseliny na receptorovej úrovni proste predbehnú. Takže to je nevýhodné. Posledné 2 otázky. Ty si mi tu tiež napísal, že po tom tréningu, že buď BCAčka alebo EAčka. Že vlastne toto je BCAčka, toto je EAčko, že aký je medzi tým rozdiel? BCAčka sú 3 aminokyseliny plus my tam máme citrulín, EAčka sú ako keby komplexné. A to je zase výhoda v tom, že naozaj, že ty máš stravu perfektnú a preto ty tam máš viacero aminokyselín, glutamín, aminokyselina, EAčka a niektoré aminokyseliny sme na schvál dali viac, napríklad jak je ten glutamín. Takisto EAčka, potom zase dá viacej toho leucínu v tých BCAčok, lebo stravu máš super, len ti chýbajú niektoré mikronutrienty, aby si lepšie doregenerovala. Tak my prakticky ti pomocou týchto aminokyselín vo všeobecnosti iba ako keby obohacujeme tvoj príjem dôležitých mikronutrientov a ty sa potom dostávaš ako keby na ten maximum. Teoreticky mohli by sme ti tam dať ešte proteín, ale stravu máš super. Takže ty prakticky si iba s týmto, to je iba ako keby také ladenie a jednoducho takisto to treba vyhodnocovať, aby hlavne sa musíš potom lepšie cítiť. Dobre, a posledná otázka, že
vlastne ja vždy, keď som mala nejakú suplementáciu, tak to bolo, že C, Bčko a magnésko. To C, Bčko už nemám teda užívať, alebo akože vitamíny takéto všeobecne môžem stále? Áno, Cčko, to je základný vitamín, najlepší proste. Nikto s tým nič nepokazí, keď sa s tým aj zdravý človek predávkuje, všetko sa vyčúra, proste obličkami ide von. Takže keď sú aj chrípky, hoci čo, vždycky poviem, že Cčko. A Bčko, dobre, že hovoríš, lebo B-komplex je všeobecne dobre dávať, lebo pomáha pečení, pečen lepšie metyluje, na imunitný systém perfektný, pre mikrobióm, aj periférny nervový systém upokojuje, takže on má taký širokospektrálny účinok a ty si tým podporuješ aj metylačné schopnosti v pečení a metylačná schopnosť pečenia znamená, že lepšie spracuješ ako keby mikronutrienty z vonkajšieho prostredia. Pečen ti to dáva, aby si to lepšie využila. A s Bčkami si s tým moc pomáhaš, lebo Bčka sú zase demonizované, že sa z nich priberá a neviem čo, ja už veľa razy som povedal, že keď niekto... To som ešte nepočula. No, ľudia sa toho dosť boja, ale ja vždycky poviem, keď sa niekto má pravidelný kalorický príjem, proste, že rovnomerne sa stravuje a dá si Bčka, tak mu to neurobí. Keď niekto kašle na to, že nemá raňajky, sem tam obeduje krížom krážom, niekedy neobeduje, niekedy nevečer a dá si Bčka, jasné, že sa rozje. Takže Bčka, to im potom aj hovorí, že zlepší si svoj denný kalorický príjem, že rovnomerne. Takže Bčka určite áno, lebo tiež to synergicky pôsobí s týmito dvoma, s tryptofánom a s magneskom. Tiež to upokojí nervový systém aj ľudia, ktorí majú nejaké neurologické ochorenia alebo neurologické traumatické veci, tak milgama, čo je tiež na nervový systém, to sú Bčka. Dobre, to ja som mám asi celkom jasno. Ďakujem pekne. Dobre, super. A asi sa vidíme asi čo najskôr na nejakom ďalšom meraní, že keď mi začne príprava, aby sme vedeli, že jak na to. Dôležité, že začneme ťa trekovať, to ideme teraz potom, na to urobíme plán s tvojim trénerom úplne presne, že tie body, ktoré budú kontrolované a na základe toho potom urobíme ďalšie meranie a už budú data. To je výhoda, že ty si mal ako keby taký bod, že nula. Ja tomu hovorím, že teraz presne máme objektívne data a my teraz vieme objektívne, ktorým smerom sa proste hýbeš a vieme to reálne zlepšovať, lebo budeme mať viacero parametrov, ktoré budeme vedieť vyhodnocovať. Dobre, teším sa. Takže Ďakujem veľmi pekne.